Objavili sa neznámi muži a nariadili: rýchlo sa zbalte, vezmite si iba najpotrebnejšie veci a ísť s nimi do miesta útočišťa. O niekoľko hodín neskôr spadla bomba na Nagasaki. A opäť bude počuť krik ľudí, ktorí budú vedieť o tom, že záchrana našej vlasti, našej krajiny je iba v Božích rukách. Film Proroctvo spred 7 rokov obsahoval mnoho vecí, ktoré vyjadrovali mimoriadnu úlohu Poľska. A nie iba sestra Faustína, ale aj iní, mystici a svetci, predpovedali tú svetlú budúcnosť Poľska. Ale aj všetci hovorili o podmienke, že ak Poľsko ostane verné Ježišovi, tak Poľsko vyvýši ponad všetky národy. A z neho vyjde tá iskra, ktorá pripraví jeho druhý príchod. Ale kľúčom je, ak ostane verné Ježišovi, či bude verné pravde. Myslieť si, že celé Poľsko bude verné Božej vôli, určite nie je na mieste. Ale celé dejiny Biblie, dejiny svätých nám ukazujú, že Boh si vyberá jednotlivcov. A títo menia dejiny. A ja v to veľmi verím, že ten zbytok, zostatok, ktorý bude verný Bohu, ktorý seba ponúkne ako obetu za záchranu krajiny, zachráni našu krajinu. Ale to neznamená, že Poľsko nič nepostihne. A dnes už nie je o tom pochyb, že slobodné Poľsko, suverénne Poľsko je dnes mýtus. Je niečo, čo už neexistuje. Sme riadení mocnosťami tohto sveta. Rozdeľovanie Poľska sa deje na našich očiach. A to už mnoho rokov. Nie sme krajinou suverénnou a slobodnou. Ale o to viac sú naše dejiny podobné dejinám Izraela. Malá krajina obkolesená mocnosťami, ktoré hľadajú politické dohody, aby sa ubránili pred hrozbou mocnosti, ktorá im hrozí. A Boh vysiela svojich prorokov a hovorí: nespriateľujte sa so žiadnou mocnosťou, ale spriateľte sa so mnou. To ja vás zachránim. A dnes ten Boží krik je tak zreteľne počuť v mnohých srdciach Poliakov, uvedomujúci, že ani východ, ani západ, ani Amerika nás nezachráni, ale zachráni nás kráľovna Poľska, Mária. Zachráni nás Boh. Zachráni nás Syn kráľovnej Ježiš Kristus. Také hromadné obrátenie, a to všetkých Poliakov, sa mi zdá nemožné. Ale tá kvalita obrátenia toho zvyšku, ktorý je tak presvedčený o tom, aby Poľsko splnilo svoju misiu, aby zostalo verné Bohu a ponúknutie obety na oltári za dosť učinenie
za hriechy Poliakov, za hriechy vlády, za hriechy kňazov. Táto hrstka preklopí mi skivách, že Poľsko bude zachránené. Ale to neznamená, že Poľskom nebude otrasené. Bude. A to je ten druhý, taký veľmi vážny krik z neba, aby sme ponúkli seba ako obetu za obnovenie svetosti kňazov v našej krajine. Tak veľmi my potrebujeme svätých kňazov. My potrebujeme nového Mojžiša, ktorý nás povedie v týchto ťažkých časoch temnoty a tohto, čo prichádza. Podľa mňa, čo sa týka nejakého scenára, udalosti, tu v našej krajine, najbližší mi je ten obraz, ktorý bol daný poľskému mystikovi Adamovi človekovi. Jeho posolstvá majú nihil obstať katolíckej cirkvi. Chcel by som ich tu spomenúť, pretože oni ukazujú to, čo podľa mňa sa deje a už onedlho sa bude diať. Adam človek píše takto. Aniel, ktorý stál pri mne, tak ma potiahol a náhle som zbadal čierne mračná. Po týchto mračnách bežal čierny panter. V papuli držal niečo ako trúbu v tvare rohu. Za ním bežali ľudia, ktorí kričali a rúhali sa Bohu a krížu. Nechceme Boha, nepotrebujeme jeho právo. Na čo je nám takýto Boh, ktorý nám nedovoľuje zabíjať a kradnúť? Nechceme ani kríž. Tento znak nás znervozňuje. Musíme ho odstrániť z verejných miest, aby nikomu nepripomínal náboženstvo. Sloboda, sloboda, sloboda. A týchto kričiacich ľudí bolo čoraz viac. Ale všimol som si, že mali okovy na rukách. Na inom mieste som videl ľudí sediacich v pohodlných kreslách a čítajúc noviny, ktorí tiež pozerali televíziu. Ako toto všetko pripomína dnešné časy. A za chvíľu sa tento pohľad na Poľsko prenáša na pohľad z perspektívy letiaceho vtáka. A tu Adam človek píše: Aniel ma vyniesol vysoko. Uvidel som Poľsko, ktoré vyzeralo ako bitevné pole. Z východu aj západu prichádzali vojaci, ktorí držali v rukách čierne meče. Pred vojakmi západu išiel panter a pred vojskom z východu letel čierny orol. A keď sa priblížili k sebe, zrazu blesk preťal nebo a ukázal sa vrch, na ktorom bol baránok so zlatou korunou. Spoza hory vychádzali anjeli so svietiacimi mečami. Schádzali dole a pred nimi sa sformoval svietiaci mrak, ktorý bol v tvare kríža. A keď tento svietiaci kríž zajasal najväčším jasom, zhrození vojaci začali utekať. Jeden z anjelov prešiel cez tento svietiaci kríž a pred ním položil zlatý prsteň. Zbadal som katedrálu na Vaveli. Celá hora Vavel bola plná ľudí. Potom som si všimol dav, ktorý prichádzal zo severu. Vpredu boli muži a niesli obraz Panny Márie Čenstochovskej a zastavili sa pred katedrálou na Vaveli. Takže tu vidíme taký obraz Poľska, ktoré sa stáva bojskom medzi vojskami východu a západu. Ale v istom čase prichádza Boží zásah. Svetelný kríž, ktorý sa rozsvieti nad našou krajinou. A tu mi to veľmi pripomína proroctvo sestry Faustíny o svetelnom kríži, ktorý sa rozjasní nad celým svetom. Tento kríž, ktorý vyvolá zastavenie ľudstva, ktoré bude zaskočené, zhrozené tým, čo vidí.
Bude to taký nejaký neuveriteľný Boží zásah, a to do nášho svedomia, do nášho srdca. A to tak zadrží na určitý čas všetky tieto hrozné veci, ktoré sa budú diať na zemi, ktoré sa budú diať tiež v našej krajine. A toto je taká veľmi optimistická verzia, vízia, presvedčenie o tom, že Boh zasiahne v našej krajine. Že Panna Mária, hlavne z Čenstochovej, z našej svätyne, postaví sa z trónu a ukáže svoju moc. A že Vavel, tam, odkiaľ králi Poľska slávne vládli nad našou krajinou, nad našim národom. A tam, odtiaľ, bude počuť na novo to volanie, ten výkrik ľudí, ktorí budú vedieť o tom, že záchrana nášho národa, našej krajiny je iba v Božích rukách. A tam sa začne to víťazstvo. Víťazstvo Márie, kráľovnej Poľska, nad všetkými tými kráľovstvami temna, mocami, ktoré budú chcieť Poľsko zničiť, aby Poľsko bolo vyhladené zo zemského povrchu. A takto ja vidím takýto scenár, ktorý je pred nami. Vernosť Kristovi až do konca. Pamiętaj o kliknięciu polubienia pod filmem. Vernosť Ježišovi, alebo vernosť duchu tohto sveta. Ono to stále vzbudzovalo neporozumenie a napätie. Prví kresťania, prenasledovaní, a to počas vlády Néra, Domiciána, Diokleciána. A ukazovali nám, že tá vernosť Ježišovi až do konca bola vernosťou celých rodín. Celých rodín. Bol postavený oltár. Oltár, ktorý predstavoval Boha Domiciána. Bol postavený vo všetkých mestách, mestečkách a dedinách. A veľmi dávali pozor na to, aby každá rodina, ktorá prešla okolo tohto oltára, a stačilo vziať iba trošku kadidla a dať ho do kadidelnice. A týmto gestom vyznať, že Domicián je môjim pánom a Bohom. Koľko dnes rodín by sa rozhodlo, že to nespraví. S tým, že si plne uvedomujú, že by ich čakalo väzenie, a to celých rodín, a tiež ich čaká smrť. Smrť celých rodín v arénach, ktorí boli pálení, bití, mučení, boli trhaní a požieraní divými zvieratami. A oni nezamilovali si svoj život, ale prijali smrť. Takto o tom hovorí Apokalypsa, o tejto skupine kresťanov. A tak premýšľam o Panne Márii, ktorá stojí pod krížom, ktorá obetuje heroickým spôsobom svojho syna. A to hroznou smrťou. Pozerajúc sa na túto ukrutnosť, ako Kati zabíjajú jej syna na kríži. Čo ona, Mária, ako matka vtedy musela prežívať? Aké to bolo heroické povedanie, danie Bohu áno až do konca. A toto sú veľmi ťažké dilémy. A sú to situácie, v ktorých je len veľmi ťažko si myslieť, ako by sme my postupovali, ako by sme sa my rozhodli. Rozprávam sa aj
s ukrajinskými vojakmi a rozprávajú mi o mnohých situáciách, ktoré boli aj také, že keď prichádzali ruské vojska, prichádzali do dedín, obývaných častí. A otec takejto rodiny, ktorý bránil svoju rodinu, a to v dome, on si uvedomoval, že keď žena a deti skončia v rukách ruských vojakov, budú sa s nimi diať strašné veci. A títo vojaci mi hovorili, že mnohí z nich odpočítavali náboje. A keď už bolo viditeľne jasné, že sa neubránia a že skončia v rukách ruských vojakov, tak potom tento otec zabil ženu, zabil deti a nakoniec seba samého. Sú situácie, ktoré my nie sme ani len schopní si vôbec predstaviť. Aké rozhodnutie, aké kroky, aké decízie bude potrebné prijať, ak takéto situácie nastanú. My sme kresťania a my dôverujeme Pánu Bohu, že to všetko, čo prichádza do nášho života, je Jeho vôľou. A všetko, čo prichádza do nášho života, každá situácia, či už dobrá alebo zlá, ona je potrebná. Je potrebná k našej spáse. K tomuto dobru, ktoré nám Boh pripravil. A týmto najväčším dobrom je spása našej duše. Spása každého z nás. A preto je veľmi dôležité, aby sme sa tak posilovali v rodinách, v každodennej modlitbe. A takto privádzali tú moc Božieho kráľovstva z neba na zem. Aby sme sa učili žiť na vzor života z Nazaretu. Žiť veľmi skromne. Učiť sa žiť veľmi skromne. Lebo dnes sme takí navyknutí na dobrobyt. Ak sa nám čokoľvek vezme, niečo, čo je príjemným pre naše deti, cítime sa vtedy, ako keby sa s nami prepadala zem. A dnes moja rada pre mnoho kresťanských rodín je: učte sa žiť skromne. Skromne na ten vzor nazareckej rodiny. Učte sa žiť tak, ako keby ste mali každú chvíľu zanechať to, čo je pre vás tak silno týmto svetom, na ktorý ste tak napojení. A možno prídu aj také situácie, že anjel prebudí tvojho manžela, otca tvojich detí a povie ti: staň a utekaj, lebo vás chcú zabiť. A my dnes tak potrebujeme modlitbe. A hlavne otec, ktorý je tak zodpovedný za dom, za rodinu. Manžel, zodpovedný za manželku. Je potrebné rásť v tejto citlivosti na nadchnutia Ducha Svätého. A na to nie sú žiadne schémy, že Duch Svätý bude ku každému rovnako sa prihovárať a ukazovať mu tú istú cestu. Nie. Každý z nás bude vedený individuálne. Každý z nás. A Boh bude posielať svojich anjelov, ktorí nás budú viesť, ktorí nám budú ukazovať tú cestu. Život svätej rodiny v Nazarete. A život svätej rodiny v Nazarete je tou odpoveďou. Je tým liekom na exorcizmovanie. A to zo svojho srdca. A to túžbu po bohatstve. A čo ide za tým? Závislosť na práci. A je to milosť prijatie skromného života
A to na vzor toho skromného života svätej rodiny v Nazarete. Svätá rodina nemala ani paláce, nemala bohaté, luxusné domy, luxusného osla, tak luxusného, ako by sme povedali na vtedajšiu dobu, ako luxusný Mercedes. Žili veľmi skromne, ale mali jeden druhého a mali Ježiša v centre. Tá závislosť na práci a túžba bohatnúť. A svätý Pavol hovorí, že chtivosť peňazí je koreňom všetkého hriechu. A je to najjednoduchší spôsob, ako nám zobrať Boha. A prečo? Lebo už nemáme na ňo čas. Lebo celý čas trávime, aby sme zarábali. A zarábali. A už nie je dlho, drahí moji. Už nie je dlho. Tento svet hynie. A to vo svojom dobrobite. A už nie je dlho. To všetko, v čom cítime ten pocit bezpečia, čo sa týka našich firiem, čo sa týka nášho majetku, našich peňazí, toto všetko skoro padne. A jedine tí, ktorí budú vedieť žiť skromne, a jedine tí, ktorí budú schopní sa prispôsobiť týmto podmienkam, ktoré prídu, veľmi ťažké, a to materiálne. Jedine tí budú svietiť týmto svetlom nádeje, viery a lásky a prejdú cez každú temnotu. Tam, kde sa budú ľudia hrozne báť a panikovať. Tam, kde ľudia budú spáchať sebevraždy, lebo budú strácať, čo zarobili počas svojho celého života. A to už onedlho sa toto bude diať na celom svete. A tam títo kresťania, ktorí sa naučili žiť skromne, a to na vzor svätej rodiny z Nazaretu, budú mimoriadne chránení a pripravení na to, čo má prísť. A preto je tak vážne, aby svätý Lukáš, a to mimoriadnym spôsobom, sa modlil o túto milosť pre každého z nás. Aby každá kresťanská rodina stala sa rodinou na vzor svätej rodiny z Nazareta.